pripravená. Ja si proste potýkať. Idem ho chytiť zariť. Som spokojná. Nemá to nejaké, že životy? Mám problém s ceterelom. Všimla som. Ja to musíme dať, že sa nám budeme. Rolling all night like flex, we look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home, I got what I wished for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, cause I'm in. Ceterel. Neviem, kedy sa to pustí. Musíš kliknúť a dobre, tak nic. Ok. A chill, kým sa hore? Potáhni to! Top Danger Run. To nepadlo. To neviem, čo ma to má čakať. Tam je to bábka. Prvý chapter už je ukončený, ale to máš pokračovať ďalej. A to natočené. Ja viem, že to tu vyzerá, niekedy sú to pokradli z koša, ale my sme išli do jednej pekárne pred zatváračkou a ona nám dala, že si môžeme vybrať niekoľko kusov za že 3 €. Niektoré sa dali Vladovi. Sice už to máme také prekombinované, že na tomto nájdeš pistáciu, tu nájdeš zase mäso, ale to je v pohode. Kamo, zabudla si nakrmiť Axelota. Ona ho nekrmila asi tak o štvrtku, piatku a dneska je že pondelok. Ale on to zvládne, to nie je prvýkrát. Neviem kedy, ale ty si sa otočila na mňa, že a potom si sa otočila na druhú stranu, že takže to si mám brať osobne? Áno, skúška. Pencil, plasty, facial spa, wooden chipstick, airbrushing. Kámo, prečo máš tak Ja nechcem vám pustiť. Na čo sme doma sami? Ale to si idem to skúšať. Ideme si spraviť kavičku. Dáš tutoriálik, lebo ja neviem, jak sa to robí. Yeah. A taká vec, ja nepijem kávu, ale čo táto tu robí, mi chutí. Káva. Môžeš pýtať vytáhnuť ledík z mrazáku. Záku? Čokolád? Ja neviem, počúvam med. Už sa dávala med do kávy. To je iba na penu v podstate, hej. A takto musíš otvísť steny akoby. Ono to vypadne práve. Alebo mi vypadne celá to požené. Kávy zlaká. Mám. Na prášky som z tohoto. Čisté. Takto. Druhý pokus. Máme to tam. Je. Oproti predošlému. To sa vlastne zmieša ten cukr v tej vode. Ešte to skúsiť? To je tedy konc lepší. A tak ty máš aj vyšší pohárek, už mám vidieť. Nejak v realite. To je pravda. Jeho málo ešte hodím na zem. Opa. Ja sa môžem uspieť. Pojde. Kámo, jak som toto spravil? Spadol? Bude ešte taste test. OK. Banger. Nejaké rýchle raňajúčky. Dáš na to chleba. Dáme si parížák. To sa dala aj taký. To sa dá? Asi aj taký, to sa dá. OK. Proste profi jedenie na posteli. Tu máme kavičky. Krát více ohrožený vraždou než jiné ženy a že během předchozích 3 Môže byť. Budeme robiť koľašik. Vajíčka máme, kryšťový cukr máme. A to dobre. Poruba. Hladká. Toto je asi tež iba hladká. Aj prečo mi toľko hladké núka? Bo teda ti jak núka, ne? Nie je to krupica. Je to možné, ne? Ochutnaj to. Jo, určite všetko máme, kámo. To čo sú za pázvuky, kámo? To čo? Samé úhorky to sú dobré. To je kurva, cizrna. Kámo, co je toto?
slivky. 15 deci. Fuj, to nebude dobré, že? Tak asi tam jak v kudě. Feferonky, co ty na to? Ja, no tak, to tak. Som zobrala, že kompot. Horolezci, čata. Si najmenu na to dorezala jenom. Já teda rozbijem vajce. Vajčku a dva. Number 2. Vanilkový cukr. Klasicky si musím mít ruku, ale zaprskají to. Píče. Marazy. Čelo hrníček. Mohla se nepoužít z našeho cukru, mám vlastní cukr jinak. No to bude ještě bordovo, to bude ještě bordovo. Hrnček kryštálového cukru. Wow. A jdeme začlehat. Jdeme šlát. Ne, no to mám zajít teda, ne? No to bude trošku mučet. To je nejednička. Kámo do papka. Máme to nejde spodit. Kde ne? Symbol dvě vodorovné čiarky nad sebou. Je to to? A ta se musí preosťavať. Lenže, nevím s čím to preosťavím, možná s mojím besitkou. Ale sitkou jakože na špagety. Máš takýmto malý. Druhá miska. Bereme múku. Dáme tu máš aj Počúvaj, keď používame na miesto polohrubej múky hladku, tak koľko tam máme dať? Lebo normálne sú tam 2 hrnčeky. No my bublaninu robíme. Alchymia, pretože hladká múka viacej tekutín a cez teplenie nebýva hnusnejšie, tak ťažšie a menej nadýchané. Takže o niečo menej ako 2 hrnčeky. Približne 1/3, ja neviem, 3/4 hrnčeka. Tak robíš z blondínu, chápeš? Tu si zoberieme najväčšie sitko na celom svete. Jak ti to ide? Jaké šikovná, zasa. Ja ti budem sypať a ty budeš... Vánoce přichází. Spívejme, přátelé. Trošku zapiješ, jak? Neboj se toho. Hneď, že to vieš s pravou rukou. Wow. To je skúsenosť. Áno, ročná skúsenosť. Ja to zjem aj sama. Ja sa na to hrdá, že sme spolu stvorili nejaký koláč. Páči sa mi ten prístup. A samozrejme aj tu. Stavíme na plech, ktorý sme si vymastili maslom, aby spali mu vymastili maslom. Také, že? Áno. No tak natierace tam daj, kámo. Také dobré. Môže byť. Mám tam proste. Ešte pohode. Mám celú ruku za gabaku. Ty piče, celé maslo ešte bude to. Pomalé. To je moisturizer. Dobrá. Pič. Přestaň, nejíme ta muka. Já staknu to na jednom místě, hej. No, všem to jít. Okay. To nebudem čekat. To je těžké. Vypalo? Si to už. Kámoško, toto sme mali na základ. To úplně nechce dávat na spolu. Áno, toto tam ideme vrátiť. Kámo, to bude plně víc tam bude tej marmule než toho koláče. Někde to rozháč. Kámo, toto budu podat na kuse, hej, my doprajeme. Kámo, však mám to ráně vyšší než ten cestčak. Toto teoreticky môžem nakrájať na menšie a môžeme to dať medzi tie, vieš. Moisturizer. Hashtag 2. Či myslíš si, že už to pýtalo, on myslí v uche? Ale ja neviem, jak sa to nastaví. To Dobre. necháme na náhodu. Počujem nejaké zvuky, kámo. Nepočujem žiadne zvuky. Zobuď. To také na schýzu potom. Tak to máš asi schýzom. To také nejde, ne? Jak by sa na to vytriť asi. Ide nám sa do peniazy. Hádam, nevyhoríte. No hádam. Dám to 20 minút a uvidím. Že to už tam vidíte to pálí, hej. A môžeme si... Už to dalo, kámo. Ja to mám chápem. Check start. No, poďte sa nám to. Neviem, čo si mi akože robila v noci, ale riť ma bolí. Kámo, to nechceš vedieť. No, to nechceš vedieť toto. Rochambeau. Ako cítim to. Ideme spraviť porádek. Šimpanzíny, bananiny. Toto je šimpanzíny, bananiny. Kámo, jak máš prosím ťa múku, že ty? Ešte ja som, nevieš čo naj. Zabudni na to, že som zapýtala. Radši sa nepýtaj takéto otázky, na ktoré nechci vedieť odpoveď, áno? Wow, kámo, prekažková dráha, čo ti dáva. To ja už som stará na takéto veci. To už sa stihla nafúknúť. Kámo. To je prvá vec. Ďakujem, to je úplne do sucha. To zafungovalo.
No, to sú také tie chytáky tam sú. Úplne aké to ale úplne fluffy, hej. Ono to úplne ľahko zabíja. Zabára to, ale ono to ani cestou neostáva, čo znamená, že už to je upečené. Dajte hodnotenie. Symetrické. Áno, konca nie, že? Velice. Kámo. Jaké presné. Môžeme si dnes si čilíček. Dajme si čiliť, ja si musím umyť vlasy, takže tak ty môžeš byť kľudne tu. Ja budem. Ne, ja mám preto, ja nemôžem ísť do rodiny. To je dobré. Telefónom. Kámo, ja neviem, čo s tým robíš. Ty s tým robím, Ja? Môže byť. Ty vole. Ešte to som nechcela. Ale strašne pekná, čo ti dáva. Máš taký Spider-Man. Dobre, kúšaj mi prst. Počkaj. Hýb s tými končatinami, bráško. Jak hodnotíš mangové mrteco? Dobre to je. Abu. Dobre. Kámoško, no ja som mala, že tatkovú flanelku, alimetričku a nejaké random tepláky. Ako dobrá, no. Silovka. Že? Ten statív. Ale bože. Tu sme si dali takú challenge, že sme si každých 10 minút vymieniali naše malby a domalovali sme to podľa toho, čo sme si mysleli, že by to mohlo byť, alebo čo sme chceli, čo sa nám tam páčilo. A moje dopadlo v celku v pohode, podľa predlohy, ale Betkine tak trošku išlo, že mimo. Ale akože tematicky to spĺňalo to, čo to malo byť, ale bolo to aj tak úplne iné. Veď uvidíte. Dala som toto iba tak skrátené, lebo fakt sa mi to nechcelo strihať. To video by mal asi pol hodinu, aj viac kvôli tomu, takže asi tak. No, takto vyzerá jeden obraz, ešte dokreslím doma ksichtík a no. A takto vyzerá druhý. Či ešte hento dostíneš, ne? Už je tu porádek. To som zvedá. Pomaly bude zdvíhať a pomaly ti dá lahať, víš? Proste masážne kreslo. Sa cítim jak u zubárky. Prestaň! Pani zubárka kričí. Kamoška. No teraz mi to rytná trasa. Wow. Ale to je príjemné, to budem